chceli ho zabiť. Brian, čo sa deje? Rýchlo zaskrč a zalez zase do dna. Smrť jeho sestry však bola veľká chyba. Nebudem riskovať, že do toho zapletú aj teba a mamu. Bývalý vojak, vypadnite odtiaľ i hneď, je posadnutý pomstou. Kto ste? Kto vás poslal? A nikto. Ani špinavá hra tajnej služby, tak dlho im robí štetku, ho nedokáže zastaviť. Premiéra akčného seriálu Taken. Posadnutý pomstou. Dnes o 22. na Jojke.